Denne tadeto cez Hlinné prejde takmer 8,5 tisíc, v priemere 8,5 tisíc aut, mnohé z nich ťažké, mnohé z nich s nebezpečným tovarom. Tu s nebezpečným nákladom. Tu hynuli ľudia, respektíve mnohí prichádzali o zdravie a bolo veľmi veľa havárií. A to nie sú štatistiky, aj keď sa to tak čítava v čiernych kronikách. To je výzva preto, aby na Slovensku boli kvalitné, bezpečné a moderné cesty. Kde je cesta, tam je život. Nemala by tam byť smrť. Respektíve je veľmi potrebné vnímať, aké sú tie naše cesty. Takže chcem len dopovedať, že tento úsek 1,2 kilometra, ktorý je širší, plynulejší, je aj bezpečnejší, kvalitnejší a je to dobré pre Hlinné, je to dobré pre Vranovský región, pre východ, pre celé Slovensko. V tomto roku a v budúcom chceme zrekonštruovať, obnoviť, upraviť podstatným spôsobom takmer 700 kilometrov ciest prvej triedy a k tomu 40 mostov. Tu boli postavené 2 nové mosty. Je to tiež veľmi potrebné, lebo sú v havarijných, nevyhovujúcich podmienkach. Ja som presvedčený, že toto dáva našim ľuďom aj prácu, aj rozvoj a samozrejme aj podmienky na život, tak ako sa tu menia v Hlinnom. Východ Slovenska v týchto kilometroch alebo v tomto podiele má najväčší rozsah. Nie preto, že by to bolo nejaké falošné, ale práve preto, že východ má najhoršie cesty. A preto dávať ich do poriadku čím skôr znamená vytvárať pomery pre kvalitnejšiu dopravu, ale aj pre investorov, pre regionálny rozvoj, pre bezpečnejší život každého z nás.